Chceš študovať inak, ako je bežné a stať sa opäť zvedavý? Pridaj sa k nám. Diplomový program je vyváženým, akademicky náročným štúdiom, ktorého kvalita je zaručená autorizáciou Gymnázia Andreja Sládkoviča v Banskej Bystrici od International Baccalaureate. Jeho cieľom je rozvíjať zvedavosť, poznanie a empatiu u študentov, ktorí majú potenciál vytvárať lepší a pokojnejší svet cez porozumenie a rešpekt. Štúdium vychováva celoživotne sa vzdelávajúcich, aktívnych a zodpovedných účastníkov globálnej spoločnosti. Študenti si sami prispôsobujú vzdelávanie svojim záujmom a potrebám univerzít. Diplomový program prebieha v anglickom jazyku a je určený pre študentov vo veku 16 až 19 rokov. International Baccalaureate štúdium nie je len spôsob učenia sa. Je to životný štýl a aktívna cesta k lepšiemu a pokojnejšiemu svetu. Poď s nami zmeniť svet. Prihlás sa na diplomový program IB na Gasko.